Vedeli ste, že existuje stránka National Geographic Kids? Je to stránka, kde nájdete množstvo zaujímavých aktivít, hier a videí. Napríklad v menu si môžete vybrať hry, chcete sa zahrať puzzles, vybereme si hru Matching Animals a dokonca si môžete vybrať aj úroveň ľahkú, strednú alebo ťažkú. Je to úplne že skvelá vec, pretože deti sa učia angličtinu, ale zároveň objavujú aj svet okolo nás, prírodu, vedu, históriu a dokonca aj vesmír. A tým vlastne prepájajú vedomosti z rôznych oblastí. Je to naozaj kombinácia učenia a zábavy, ktorá ich najviac rozvíja. Je tam napríklad aj veda a sú tam rôzne pokusy, ktoré môžete s deťmi vyskúšať aj doma. Máte tam presne napísané všetko v angličtine. Napríklad tento pokus How to make a squishy egg je úplne že super. Nech vám link a môžete si ho vyskúšať doma.